Potom ráku. Áno, dáme, že piče sa nemôže ísť na to. Daj to o tento, jasné. Vezmeš keď tam spravíš smyčku, to sa zaťahne, ne? Nejaká Toyota prišla. 7-5. Bože! Dobre. Bráko, choď preč, choď preč, choď preč, aby sa nezašmykol lánu. Choď ešte, bráko. Netahaj sa! Ešte ľavý, môžeš! Ale netahaj sa navijákem! Pomeň si na štysoveň! Uvoľni ho! Dobre! Dobre, dobre, dobre! Dobre! Počkaj, to je už ľavý. No, do piče. Ešte! Nataneme dozadu. Ne, ne, ne. Ale áno, chytí. Zabere mu to a pohodí. Ne, trošku iba to, nič, nič, trošku šupne. Dobre, nevadí! Ustal sa mi na toto. Dobre, treba to sliedo. No, aj, on má platenú, že? Adam, jak to je? Teraz je dobre! No? A máš tam pol centimetra iba. Od úplne pomaličky. Ne, stop! Stoj. Dozadu. Ustal sa sa je strom. Nehaj. Ešte ne? Počkaj, bráko, podvihnem ti strom. Dobre, dobre, pod, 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 pod. Pod, môžeš, môžeš. Výborný. Dobre. Vážne, keď sme na